Pekne vás vítam. Dnes nebudeme nič testovať, v tom zmysle, že budeme rezať lano alebo čosi podobné. Dnes si čosi povieme o tomto noži. To je... Ja sa ospravedlňujem za moju v úvodzokách japonštinu. Tojiro Shirogami Kirisuke. 240 mm čepel. Ako v názve je, že je to Shirogami materiál. Nôž má vrcholový uhol necelých 20 stupňov, 19,8 stupňa má vrcholový uhol v tomto mieste merané a hrúbka výbrusu 0,48 mm. Nôž poslal Martin Vlodek. Martin, ďakujem. Chcel vedieť vlastne, že ako vyzerá nôž pod mikroskopom, keď ho nabrúsil. V ďalšom si to môžete pozrieť, že ako vyzerá. Ja by som chcel ukázať, že trošku demonštrovať, že ako vie rezať. Týmto papierom nemá problém. Je tam cítiť v niektorých miestach také trošku zachvenie, ale ináč tento papier nemá problém. A tento papier to je cigaretový papier 12 gramov na meter štvorcový. Môžeme sa pozrieť, ako tento zvládne alebo nezvládne, ale on ho reže takisto. Vidíte sami, hej. Takže relatívne jemný papier vie takisto rezať. Skúšal som zarezať s ním aj do ľudského vlasu. V týchto miestach vie zarezať aj do ľudského vlasu. Ako ho Martin nabrúsil, si môžete pozrieť a potom ja ho skúsim prebrúsiť na jemnejších kameňoch, na povedzme SE 250, aby sme videli vlastne, že ako potom to vyzerá. Takže zatiaľ takto. Majte sa pekne. Pohľad z boku na ostre. 300-násobné zväčšenie. Vidíte, tam na konci sú také vlnky. Oni sú to vyslovene vlnky. Neviem, či vznikli väčším prítlakom pri brúsení, alebo je to tam ešte nedobrúsené. Ale z vrchu, keď sa na to pozerám, to vyzerá pekne. Takže skôr si myslím, že toto zvlnenie je spôsobené väčším tlakom pri brúsení. Tu je to podobný obrázok, trošku ďalej som posunul nôž. Ako veľmi pekne. Myslím si, že pekne nabrúsený nožík. Sem tam sa nájde takáto. Toto vyzerá, že je vytrhnuté kus materiálu pri brúsení, podľa všetkého. A ináč je to veľmi pekné. Tu je moja značka. Pozrieme druhú stranu. Druhá strana noža. Tu som našiel také väčšie zúbky, ktoré sú. Toto tiež vyzerá, že to je vytrhnutý materiál pri brúsení. Ale to je podľa všetkého, aspoň tak si myslím, ako mám skúsenosť, že toto vzniklo pri brúsení na hrubších kameňoch. Tie vlnky v strede teraz, čo tam je. Tie dva také tmavé zuby, čo sú. A potom ten jemný kameň to už není dotiahnuté. Možno trebalo, že trošku viacej tým jemným kameňom brúsiť, aby sa odstranili tie zuby hrubé. Aj tu je to také. Tam vidno prasklinku, ako začína. Alebo ešte je možnosť, že je tam pri brúsení bol použitý dosť tvrdý kameň ako brúsivo a on to takto vytrhával. Že to pojivo v brúsive bolo tvrdé, tak by som to povedal. A navytrhávalo takéto zúbky, narobilo. Tam ako keby taká mikrofazetka vznikala, keď sa pozriete. No, teraz je to pekne vidieť, že tam ako keby zo spodu ide jeden smer a potom trošku iný uhol. Pohľad z hora na ostrie. Ten tmavý pasík v strede, to je naše ostrie.
Ja ho preostrím, ono až ide do svetla, až preblikne. Pekné, jemné, ostré. Iné miesto. Ten istý obrázok. Prerušil som brúsenie a dal som to pod mikroskop, aby ste videli vlastne, čo sa deje. Tu vidíte, aký veľký kus materiálu chýba, ale zároveň z toho prasknutého vidíte, tam ide prasklinka na ľavo a z tejto strany tu na pravo. Ten materiál je taký krehký, že sa normálne vylamuje. Toto tu je posledný kameň, ktorý tu bol použitý, to bol Naniva Superstone 1000. A normálne sa ten materiál, aj tu je to vidieť tú prasklinu v strede teraz, ako ten materiál ako keby išiel prasknúť. A je to v jednej časti, kde si okolo nejakých 8 cm od 8, aj tu je to sme vlastne videli, 8 cm od konca, od pätky noža. Takéto kusy materiálu úplne odskakujú. Takže zrejme ja teraz nabrúsim na iný uhol. Tam bol pôvodne 20 stupňov vrcholový, tak skúsim ho trošku zdvihnúť, aby to nebolo také nachylné. Vidíte, aj tu je tam je. Aj tu vidno prasklinu. Takže ja to skúsim na nejakú, no teraz to dám krásne vidieť. Skúsim nejakých 25-30 stupňov vrcholových, uvidíme, čo bude. No, takéto praskliny sú. Toto je pohľad na brúsenie po kameni SJ 250. Rovnomerné, krásne, ostré, hladké. Tam ešte trošku ostalo. Tu je nejaký zúbok ešte, to treba dať preč. A ináč krásne. Máme pohľad z boku. Toto tu, ten úplný koniec, ktorý tam vidíte, ten svetlý pásik, to je po rozsudci. V skutočnosti to je úplne lesklé, totálne lesklé zrkadlo. Pozrieme druhú stranu. Druhá strana, rovnaký obrázok. Pohľad z hora. V strede to, čo sa tam stráca, no je to ťažko identifikovateľné, až to je ostré. Úplne jemné, krásne, hladké, ostré. Ak nôž je prebrúsený v týchto miestach, to bolo to najhoršie, čo bolo aj pod mikroskopom vidieť, to vypadávanie ostré. Neviem, či tam bude vidieť, ale on je teraz, má zrkadlový lesk. Toto tu je papierik 12 gramov, 20 gramov na meter štvorcový. Veľmi pekne ide. Reže ho, netrhá ho, pekne ho reže. V niektorých miestach vie zarezať do ľudského vlasu. Takže tak. Majte sa pekne pri ďalších videách. Dovidenia.